Zdravíme Slovensko. Práve sa nachádzame na štadióne, kde sa konajú turnaje. Čechy, Taliani, Slováci, Pláveč, Chorváti, Srbi. Krásna umelý trávnik, bombastika. Tam hore máme zvuk postavený. Máme jednu stranu máme zatiaľ tu len otočenú, keby trebalo otočíme aj druhú. Posuníme. FC Pláveč. Žatkáre vyhrali, 3 zápasy postupili do finále, takže oni hrajú za Slovensko. A teraz hrajú také chlapci všelijaké. Áno. I tmavšie, i svetlejšie. No, počekáme kolegov, máme tu nás. Čavelo. No, takže Piťu, jak to vidíš? No. Počasie vyzerá dobre, aparatúra zatiaľ nastavená. Skús povedať technické parametre, či je zvládny, či nie, no a var. Guľašik začali váriť už predvarený samozrejme je, podonočali veci. Čaká sa na hlavný príchod pána ministra športu, lebo na čo také tu má byť. Takže budú nejaké otvorenia slavnostné, budú nejaké oslavy, neviem čo presne, to ešte nám povedia. Máme tu normálne moderátora zo Slovenska, máme tu fujaristu. Z Markízy. Áno, z Markízy. Budeme mať tu opernú spevačku Tatianu, ktorá bude spevať slovenskú hymnu. A budeme mať tu aj Jiřího Volkra, ja ho volám Volker, ale to je Jiří Rejniš. To je zase český baritón, operný spevák, ktorý nám tu príde spevať českú hymnu. No. Takže páni, dámy, máme to tu pestré, bohaté. Idú už chlapci tam z Rollsu. Hej. No, že prídu tu krízom. To je to. Áno, znovu sa ich vylúčiť. Áno. No. Sa na celý večer, ako muzika hrá, dáme ešte večer svetla, bo tam nebolo miesta, musíme stoly potom poposúvať. No ale po technickej stránke sme to zatiaľ zvládli. No. Uvidíme. Partia dobrá. Uvidíme. Či Toňo kúriť. Takže, jak sa vymol, Marian Lechan z Markízy. On je tak, kde od Michalovec, bo hovoriť toto mi bol. Mi príde, mi stojí. No a pokúsime sa naučiť, alebo naučíme Malťanov po šaricky, po slovensky a po rustácky. A spolupráca neskutočná bude. No, chlapci, poďte tu. No to sú chlapci, Toňo. Toňo už nie je bľadý. Toňo, jak mám teraz skúšku, jak ti to išlo? Parádne. Hej, dobrý. To spätské súdare, keď bude trebalo väčšiu, to pridáme. Michal, jak? Áno, pozdravujeme všetkých fanúšikov našich. A ešte furt máte voľné letenky. Áno, do večera máte času dosť. No a hlavný šéf zakladateľ Rollsu, Anders Košic. Víc je vám nastavené, môžeme ísť. No a naše nevistu ne. A nevistu čekáme, oni varížujú na pise, divčata. Na pláži. Na pláži sú? Takže bude mať také prekvapenie, no a... Pitku, jak to uzavrieme? Uzavrieme to tak, že dostal som aj prekvapko. Z tých krásnych videí, ktoré vám Michal dával, mám tu aj kontrolu, už manželka došla, takže teším sa aj na ňu. A viete, jak sme to zahrali na Piťa? Taňka prišla, jeho manželka, a sa schovala na izbu a ja som Piťovi kričím na Piťa, že Piťu poď dole, bo prišiel taký technik na aparatúru. No Piťo prišiel dole a... Pani má, teď budú mať žady 2. No. Pani manželka je tu, teším sa na víkend. Piťo bol pozitívne prekvapený a objatia nebudem dávať. Ja mám tu nakamerované, ale tak sa stiskali, ako by sa videli po roku. Takže super prekvapenie pre Piťka. Má tu manželku, dceru, budúceho zaťa a synov v Bratislave. Presne tak. Máš skúšku teraz. Dobre, ďakujeme pekne, pozdravujeme, potom budeme dávať ďalšie vstupy. Papa! Čaute! Chlapci hrajú. Útok! Dávaj!